Thank you for your interest in psychophonetics and in methodical empathy and in the art of conscious relationship. Ďakujeme za váš záujem o tému vedomý vzťah. Look how busy we are dealing, thinking, writing, publishing, discussing, workshopping relationships. Pozrime sa na to, aký sme, ako nás zamestnáva ten vzťah ako taký. Koľko sa o tom píše, koľko sa o tom hovorí, ľudia o tom diskutujú. Je to skutočne v strede nášho záujmu. How many gurus do we have about conscious sexuality and tantra? Koľko rôznych učiteľov, guru sa zaoberá vedomým sexuálnym vzťahom, tantrou. Somebody would come from Venus looking at us, they will think that we invented it in the 60s, that people didn't have sex before. So true. Ak by sa niekto z Venuše prišiel na nás pozrieť, tak by si mohol pomyslieť, že my sme sex vynašli v 60. rokoch, lebo vyzerá to, že odtedy je taký boom toho. Only 140 years ago, Freud was speaking about human genitalia as if he invented it. He didn't. Pred 140 rokmi Freud rozprával o ľudských pohlavných orgánoch, ako by bol on ten, kto to vynašiel. We are very busy with it, but we had relationship and sexual relationship and husband and wife and families for thousands of years. V súčasnosti sme tým taký naplnený, možno že až preplnený, ale pričom my sme mali sexuálny vzťah a manželstvo tisíce rokov dozadu. There was life before the 60s. Pred 60 rokmi tiež bol nejaký život. I remember. On si pamätá. Because we were asleep to it, that's why. A teda dôvodom toho, prečo je teraz taký veľký nábor okolo toho, je, že dovtedy sme boli voči tejto téme taký, ako keby sme spali. We just did it. But we didn't think that it can be done differently than our fathers and mothers. Ten vzťah sa nám dial, robili sme ho, boli sme na ňom účastní, ale nemysleli sme si, že toto je niečo, čo sa dá urobiť inak, ako to robili naši predchodcovia. Can you imagine a seminar like this with 40 people present 100 years ago, even 50 years ago? Forget it. Myslíte si, že pred 50-tými, 60-tými rokmi dozadu by ste si mohli predstaviť seminár takýto o tejto téme, kde by bolo účastných 40 ľudí? Určite nie. What happened to us in the last 50 years? Čo sa nám stalo za posledných 50 rokov? We discovered that we don't know what we are doing in relationship. Jednoducho sme objavili, že nevieme vlastne, čo to je ten vzťah, čo tam robíme v tom vzťahu. And that it doesn't work. Zároveň sme si uvedomili, že takto, ale to nefunguje. I don't think we're more stupid than our grandparents. Nemyslím si, že by sme boli hlúpejší ako naši prastarí rodičia. I just know that we are much more complicated. Ale zároveň sme o mnoho komplikovanejší. 100 years ago, everybody knew what it means to be a man, what it means to be a woman, what it means to be a husband, a wife, a father, and mother. It was given to us. We just did it the way our parents did. Who did it the way their parents did? It was set up. And religion organized us, and the state organized us, and everybody knew his place. Pred 100 rokmi ľudia vedeli, čo to znamená byť matkou, manželkou, otcom. Tieto sociálne úlohy nám boli dané a každý to poznal, ako sa to robí, pretože to robil tak, ako to robili jeho predchodcovia a zároveň cirkev a štát nám vlastne diktovali, akým spôsobom sa tieto role naplňajú. Because we became individuals and we cannot stop that process more than we can stop an adolescence growing into adulthood or a child growing into adolescence. We are growing up as individuals and everything is up for questioning.
A prečo sa to vlastne teraz tak veľmi dáva do vedomia, je, že ako ľudstvo dospievame. Sme vlastne v takej fáze adolescencie a v tejto fáze vlastne všetko sa stáva predmetom otázky, či to je tak naozaj. But tradition doesn't help us anymore. Lebo tradície nám už nepomáhajú. I know one family who tries so hard to live according to the tradition of what family is. Poznám jednu rodinu, ktorá sa skutočne veľmi usilovala žiť tak, ako tradičná rodina má žiť. That on screens all the time, we can observe them like reality show. Mm-hmm. A oni sú vlastne zároveň dostupní pre všetkých a snažia sa žiť transparentne a všetkým na očiach, ako keby žili v reality show. The United Kingdom of England. We know the royal family that tried to be traditional. Spojené kráľovstvo Anglická, poznáme tú kráľovskú rodinu. Oni sa naozaj snažia žiť tradičným spôsobom. Oj, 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 it doesn't work. Ale zároveň to nefunguje. If it's not a scandal twice a week, there's at least a scandal once a week, regularly. Ak sa tam neudeje nejaký škandál dvakrát do týždňa, tak aspoň raz. We still love the Queen. I'm British too. We still have the Queen, but the family is in a complete mess and has been for a long time. My stále máme tú kráľovnú v láske. Ja sa tiež rátam k tým, ktorí sa vlastne sú akože Angličania. A stále máme teda kráľovnú radi, ale teda kráľovská rodina má problém. Our hymn is God save the gracious Queen. I understand why. Naša hymna, anglická hymna, hovorí o tom, že Boh ochraňuj tú veľkú kráľovnú a aj tomu rozumiem, že prečo. I finally understood why we sing God save the gracious queen and all her family. Why? Because they need God to save them, because they're in deep trouble. Rozumiem tomu, prečo ich má Boh ochraňovať, pretože sú skutočne majú veľký problém. Who else will save them? Kto by ich zachránil? Or us, because we cannot do a family and relationship traditionally anymore. Religion is not much help either. We are down to ourselves and there's nothing to follow. Už nás vlastne nič nemôže zachrániť. Všetko je to teraz na nás. Žiadna tradícia nám už nepomôže. Už to máme vo svojich rukách. Applied social research. How many of you would like to do intimate relationship with your partners the way your parents did it? Please vote. You can even put the... You can put the sign, yeah. Yes. I'm looking. Let's look at the second page. Anybody would like to do relationship like your parents did? Takže please vote. Yehuda teraz chce urobiť taký aplikovaný sociálny výskum. Ak by ste chceli, ak je niekto alebo kto by chcel žiť tak, ako žili vaši rodičia, prosím vás, zdvihnite ruku, alebo buď sa nám ukážte, alebo nám dajte taký ten palec smerom nahor, ak by ste chceli žiť tak, ako žili vaši rodičia. I saw one vote from Katka and then she took it off. Yeah, because it was like that. Ah, it was like that? Okay. I didn't ask negative. But look at the statistics in front of you. 40 people, nobody wants to do relationship with their parents. Yes, really, nobody. Takže pozeráme sa na tú štatistiku. Nikto nám tu neukázal, že by rád žil tak, ako jeho rodičia. I'm doing it all the time for years. So my statistic is 1 in 50, say maybe, part of it. Ja túto štatistiku robím pravidelne a tak raz medzi 50 ľuďmi jeden sa tak ozve, že teda možno by rád. And that's after the 60s. Our parents did it after the 60s. What our parents did it? Marriage. Aha, a to je vlastne už po 60 rokoch. 60 rokoch, lebo väčšina našich rodičov mala sa vydala, oženila po 60 rokoch. It is my hope that in 20 years somebody like me will ask this question, there will be some positives, because it will be about you and me. Tak ja stále, ale nestrácam nádej a tak dúfam, že v budúcnosti, keď sa niekto túto otázku opýta našich detí alebo vnúčat, tak niekto by z nich sa ozve, že by to teda rád, tak ako jeho rodičia. Friends, we don't want to follow the past. We have nothing to follow. My nemáme čo nasledovať, preto neradi nasledujeme našu minulosť. Pioneers, all of us. Všetci sme pionieri. We want to do it differently. Chceme ten svoj vzťah a život robiť inak. And you want to do the second marriage different from the first one, and you want to do the third marriage different from the second one, don't you?
Chceli by sme naše nasledujúce manželstvo urobiť lepším, ako to bolo to predchádzajúce. The bad news is we're not doing very well in relationship. Tie zlé správy sú, že v tých vzťahoch sa nám veľmi nedarí. The good news is evolution is happening. Ale zároveň je tam dobrá správa, že niečo sa stále vyvíja. Nobody can tell you how to do it and you don't know yourself, but there's nothing to follow. Nikto vám vlastne nemôže povedať, ako to urobiť a nemáme ani koho nasledovať. Think of it. Maybe the most important decision of our life is who we are at least intending to be together for life, and there's no preparation for it. There's no training for this. You learn on the job. Pozrite sa na to, že ten človek, s ktorým chcete stráviť zbytok svojho života, pripravujete sa na to a nemáte sa od koho naučiť, nie koho nasledovať. Nobody tells us, nobody teaches us how to be mothers and fathers. I assume most of us are parents here. Did you get a diploma in motherhood sciences before you became mother? Did you get a postgraduate in fatherhood sciences before you became father? No training at all, we learn on the job. To isté sa vlastne dá povedať aj o rodičovstve. Nie sú na to žiadne kurzy, nikto nám vlastne nedá certifikát, že dobrý rodič. Nemáme žiadne školy, kurzy, ktoré by nás vybavili. Teenagers are getting some sex education, but does it teach them how to be intimate? I'm not sure. Deti majú nejakú sexuálnu výchovu v rámci školy, ale je to to, čo ich skutočne pripraví na to, ako mať intimný vzťah? Nie som si tým istý. So, who will teach them? The movies? YouTube? The internet? Who will teach them how to be sexual in an intimate way? Who? Kto ich teda naučí, aby vedeli, ako byť, ako mať sexuálny vzťah a mať tam tú intimitu? Je internet alebo YouTube? Kto ich to naučí? Unfortunately, yes, that's a teacher, but it's not a very good teacher. Bohužiaľ, toto sú ich učitelia a myslím si, že nie sú to veľmi dobrí učitelia. We learn on the job. That's what pioneers do. Učíme sa počas toho, ako sme v tom, ako sme do toho zakomponovaní a myslím si, že to nie je ten najlepší spôsob, just ako a moment. Sa učiť. Do you want your dentist to learn dentistry on the job when your mouth is open? Is this when you want them to learn? Teraz ma tak napadlo. Chcete, aby sa váš zubár učil na vás, ako robiť zubárinu? Do you want your specialist in neurophysiology to learn on the job? Do you want a brain surgeon to learn on the job? Chcete, aby ten neurochirurg ako sa učil na vašom mozgu, ako robiť neurochirurgiu? No, but we learn on the job to be in relationship and sooner or later we learn to actually specialize. Nie, toto sa nám naozaj nepáči, ale vo vzťahu to tak v skutočnosti prebieha, že sa vlastne učíme, ako byť vo vzťahu tým, že sme vo vzťahu. 100 years ago, women were not even considered complete human beings. They got the vote only 100 years ago. Pred 100 rokmi ženy ani neboli považované za plne ľudské bytosti, lebo len pred 100 rokmi dostali volebné právo. A proud Central European country like Switzerland gave women equal rights only in 1975. Tá hrdá krajina strednej Európy, ako je Švajčiarsko, tak dala ženám volebné právo iba v 1975. What does it mean? That only about 100 years ago, in case of Switzerland, a bit less, we realized that women are human beings, just slightly different body. This took us thousands of years to realize. Čo to vlastne znamená, že iba pred 100 rokmi, a teda ohľadom toho Švajčiarska ešte aj nie celkom, sme si uvedomili, že ženy sú rovnako ľudské bytosti ako my muži, len majú trochu iné telo. They have to wait a long time still in Arabia and Iran and Afghanistan. No, they're not human beings. The service department for the men. It's still the case. Arábii, v Iráne, tam to ešte stále tak nie je. Oni vlastne nie sú považované za plné ľudské bytosti. Oni sú vlastne len servisné stredisko pre nás mužov. Now we have to deal with each other as equals and now it becomes interesting. Teraz, v tomto období, keď sa vlastne musíme jeden voči druhému postaviť ako rovnocenný, tak teraz to začína byť zaujímavé. Now and you, if you talk to
feminist activism will tell you the revolution is not over. There's still a long way to go for real women equality. We only halfway through, and they're right. Ak by ste sa rozprávali s nejakou feministkou, s nejakou aktivistkou v tomto zmysle, tak by vám povedali, že to ale ešte nie je tak, že sme si rovnocenní, že ešte máme ďalekú cestu, aby sme v skutočnosti boli rovnocenní. A majú pravdu. Men still run the world most of the time, and I don't know why. This is really middle ages. Muži ešte stále sú tí, ktorí vládnu svetu, a ani neviem prečo, lebo však to je stredovek. We became complicated, and the level of complication has to be matched by the level of sophistication. Otherwise, we cannot drive. Stali sme sa ako ľudské bytosti komplikovanými. A tá komplikovanosť, tá komplexita by sa mala vyrovnať tomu, akým spôsobom sofistikovane spolu zaobchádzame. I did a lot of work in Hamburg, in Germany, and my colleagues there, both single people, introduced me to Hamburg, a beautiful city that got amazing cultural centers and harbor. So they took me around and they said, welcome to the capital of singles in Europe, Hamburg. Mám priateľov v Hamburgu a sme sa tak prechádzali po meste a vtedy mi povedali, že vitaj v meste tých, ktorí nemajú partnerov. Ako sa to povie po slovensky? I said, why? Že sú sami. A spýtal som sa... Single, ok, tak po slovensky sa to povie single, takže vítaj v takom meste, kde ľudia nemajú partnerov a spýtal som sa ich, že prečo? I said, it's too complicated to be in relationship and here it became normal. So if you are not in relationship and if you want to feel okay, come to Hamburg, everybody is like that here. Mm-hmm. Tak som sa spýtal, že prečo je to tak a on mi povedal, prečo je to tak, že tam je väčšina ľudí single a on mi povedal, že je to priveľmi komplikované mať partnera a tuto vlastne je to úplne v poriadku, že ľudia sú sami. Tak keď sa chceš cítiť v poriadku, keď si sám, tak príď do Hamburgu, lebo tuto je to normálne. So I looked at my two friends, a man and a woman in the mid-30s. Tak som sa pozrel na svojich priateľov, bol to muž a žena v 30, okolo 30-ky. Handsome, attractive, educated, independent, my friends. And said, what's going on? Said, we tried, it's just too complicated. Boli to obidvaja krásni, vzdelaní, skvelí ľudia, ale tak som sa pozrel na nich, že čo sa tam vlastne deje, prečo to nefunguje. A oni to tak akože, že už to vzdali, že to je priveľmi komplikované. You cannot even make decisions because you cannot vote. It's only two people what to do, how to make decisions. Ani sa tam nedá dobre robiť rozhodnutia v tej dvojici, lebo ako sa tam dá voliť, keď sú tam len dvaja. Patriarchic fascism doesn't work. And democracy doesn't work either. What should we do? Patriarchálny fašizmus v páre nefunguje, ale ani demokracia v páre nefunguje, lebo je tam rovnocenný počet ľudí, tak čo s tým máme robiť? Do you realize that when you run a family, you've got at least 15 departments of management? Uvedomili ste si, že keď riadite rodinu, tak máte minimálne 15 oblastí, ktoré musíte manažovať. It's complicated to run a family. It's a full-time job. Pracovať alebo udržiavať rodinu je taký komplikovaný biznis. Je to práca na plný úväzok. And we don't even have a decision-making process between two people. It's difficult. A ani nemáme vedomý rozhodovací vzťah medzi dvoma ľuďmi. Je to komplikované. Let's vote, Mira. Poďme. I'm for you or against. Let's vote. Okay. Let's vote. It's equal. How can you decide? On je proti, ja som za. Ako sa máme rozhodnúť? We have to join in a threesome. Number three, you can make decisions. Potrebujeme tretieho človeka. Keď budeme mať troch, tak potom sa budeme môcť rozhodnúť. From decision point of view, it would be advantageous, but we don't do that. Most of us don't. No, väčšina z nás to takto nerobí. The law is against it. I don't know why. Áno, ani ten zákon to veľmi nepodporuje. So that's also something from the older days. Can one man be everything a woman needs from a man? Can one woman be everything a man needs from a woman? I'm not sure. Aj ten zákon je vlastne odzrkadľuje vedomie z stredoveku. Keď tak rozmýšľala, môže byť muž všetkým pre svoju ženu? Môže byť žena všetkým pre svojho muža? Nie som si tým istý. I'm also South African.
And in South Africa, it is legal to have more than one wife. Tiež pochádzam z Južnej Afriky a v Južnej Afrike je to úplne legálne mať viacej ako jednu ženu. Our previous president, Jacob Zuma, had six wives. Náš predchádzajúci prezident, Jacob Zuma, mal 6 žien. When my child, Uriel, was 6, he heard the news about the sixth wife of Zuma. He wanted to know what's going on. I said, the president has got 6 wives. He took it in and then I asked him, how many wives do you want to have when you grow up? He thought for a long time and then he said, at least one. Môj syn, keď mal 6 rokov, tak sa dopočul, že náš prezident má 6 manželiek. Tak mu to nešlo do hlavy, sa tak zamyslel nad tým, že teda ako toto je možné. A ja som mu povedal, no tak má 6 manželiek. A ty keď vyrastieš, tak koľko manželiek budeš chcieť mať? It's legal. A on tak sa tak zamyslel, hlboko zauvažoval a po chvíľočke povedal, no aspoň jednu. I don't know anybody who did it. Did what? Had 2 wives or 3 or 4. Only the president. Aha. Že nepoznám nikoho, kto mal 2-3 ženy, iba toho prezidenta. And the king of Swaziland has got 60 wives. 60? Yeah. Every year he has to marry another one. Okay. A kráľ Swazily má 60 žien, lebo ten sa musí oženiť každý rok. Otherwise he's not a proper man. Inak by to nebol ten správny muž. Because one woman is full time. Hovorí, že nepozná nikoho, pretože každá žena je na plný úväzok. One husband is a full-time job, as you know. A takisto je, každý muž je muž na plný úväzok, ako isto viete. But that doesn't mean that one man can be everything a woman needs for a man. It doesn't mean that one woman is everything a man needs from a woman. It doesn't work. A takisto to teda ale neznamená, že ten muž má byť pre tú ženu všetkým, alebo že tá žena má byť všetkým pre svojho muža, tak toto nefunguje. So it's complicated. It becomes more complicated. Our instincts and our traditions cannot be a guidance. And we're in crisis because we will never stop needing relationship, family, intimacy and community. We will always need them. Je to komplikované a stáva sa to komplikovanejším, pretože naše inštinkty a tradície už nie sú pre nás tým, čo by nás mohlo v tom nejako usmerňovať, viesť. A pritom my neprestaneme túžiť a potrebovať mať rodinnú intimitu. And here's a question which I'm not going to ask you to answer because it's recording, but ask yourself, how many couples do you know? And you will find that you know at least 20 couples. A teraz by som vám rád položil takú otázku, ale nebudem sa pýtať nahlas na odpovede, lebo teda toto nahrávame. Takže skúste sa spýtať sami seba, koľko párov poznáte? A možno, že sa tak zamyslíte a prídete na to, že možno poznáte aj 60 párov. And then I will ask you, how many couples do you know? Who are doing it right, who are doing it well, who are role models for you. How many do you know? And you will find it is maximum 10%. A keď sa tak spýtam, že koľko párov, ale z toho poznáte, že sa im naozaj darí, že to robia dobre, že sú úspešní v tom vzťahu, tak možno nájdete 10% z toho. So, normal is not ideal anymore. Takže to, čo je normálne, už nie je ideálne. Now everything has to be conscious. Pretože všetko musí byť dnes vedomým. Because normal is not okay. To, čo je normálne, nie je v poriadku. You fall in love, you commit your life to somebody, it's great euphoria, it's a honeymoon, maybe honey two moons, and then, unless you do something special, it's all the way down. Takže niekoho stretnete, zamilujete sa, máte úžasný čas, máte medové týždne, mesiace, možno dva, a potom už to nie je také skvelé. So, someone like me, counselor, I'm doing a lot of couple counseling. Ja pracujem mnoho s pármi. And really nobody could train me to do it.
A nikto ma to neučil, ako to robiť. I need a postgraduate diploma degree in counseling, but really nobody could teach me. Mal som postgraduál v counselingu, ale naozaj ma nikto neučil, ako trénovať pár, ako pracovať s pármi. But when people wanted to come together, I just said yes and learned on the job. A keď ľudia chceli, aby som im pomohol v páre, tak som s tým súhlasil a postupne som sa to naučil. To my student, I say, towards the end of the first year, I'm not teaching you yet how to counsel couples, but if a couple asks you to counsel them, don't say no. Just do it. Mm-hmm. A i svojich študentov tak povzbudzujem, aby do toho išli, keď sa objaví nejaký pár, ktorý potrebuje pomoc. Because you can only learn to swim in the water and you can only learn to counsel in counseling and you can only learn how to work consciously with a couple when you work consciously with a couple. Mm-hmm. Pretože plávať sa dá iba vo vode a vedome sa dá naučiť pracovať s párom iba vtedy, keď to robíte. I've been doing this for 25 years. Robím toto 25 rokov. In about 7 countries. Asi v 7 krajinách som už bol. I discovered that we are not so different from each other. A objavil som, že nie sú medzi nami až také veľké rozdiely. Because all of us are completely unique. Sounds like a contradiction. I know it sounds like a contradiction. Takže ťažko sa mi to teraz prekladá, lebo povedal paradoxnú vetu, že nie sme tak... We're not different when we're individuals or striving to be individuals. It doesn't matter if you're Zulu or Eskimo. Mm-hmm. We're all doing the same thing and we're very special. Takže na jednej strane to nie je už také jedinečné byť jedinečný, pretože každý je jedinečný a každý sa usiluje byť viacej sám sebou. And I am an Israeli, Australian, South African and British and, you know, the whole world is there. We call South Africa the world in one country. So I met about everybody. Takže keďže pochádzam aj z Južnej Afriky, tak a ľudia v tej južnej, do tej Južnej Afriky chodia a bývajú tam z rôznych krajín, takže mám pocit, že tam je vlastne celý svet v tej Južnej Afrike a mám pocit, že už som stretol každého. Everybody wants to be unique these days. Môžem teda potvrdiť, že v týchto dňoch každý chce byť zvláštny, jedinečný. There was a time when only special people wanted to be special. Boli časy, keď iba špeciálni ľudia chceli byť špeciálni. No, it's completely normal to want to be special. Everybody is special. A teraz to je také normálne, že každý chce byť extra. And those who are working on what is unique to them, they become world citizens. And then it doesn't matter where you are. A tí, čo pracujú na tom, čo je pre nich jedinečné, individuálne, tak sa stávajú občanmi celého sveta a potom je úplne jedno, v ktorej krajine žijú. I mean, I know Thomas is in Germany. Where are you now, Thomas? Viem, že Tomáš je teraz v Nemecku. Kde si teraz? Germany? Nemecku? Yeah, Germany. Germany? Mm-hmm. And so it's a big distance, you know. It'll take me about 5 hours to get to him by train. Takže viem, že teraz je v Nemecku a to je ďaleko, že potreboval by som aspoň 5 hodín, aby som sa k nemu dostal. But when we talk about the constellation of Scorpio, the difference between me and Scorpio and the distance between Thomas and Scorpio makes the distance between us nearly irrelevant. A keby sme to vlastne tú vzdialenosť medzi nami teraz porovnali s tým, ako ďaleko je k súhvezdiu Škorpiona, tak tá vzdialenosť medzi Bernolákovom a Nemeckom je takmer irrelevantná. What do you say, Tomáš? We're in equal distance from the constellation of Scorpio or not? There is equal distance between everyone today and the ideal of human being. And between every couple today and the ideal couple, it's like the zodiac. So we are all equal. Čiže medzi tým, aká vzdialenosť je voči tomu, ako sme my teraz a našim ideálom, ako by sme chceli byť, alebo medzi tým, aký máme naozaj vzťah teraz a aký je obraz o ideálnom manželstve, aký by sme chceli mať, je taká obrovská priepasť, ako medzi nami teraz a súhvezdím Škorpiona. There's nothing to follow. That doesn't mean
that we cannot be conscious about how we are striving in the art of conscious relationship. To, že nemáme koho nasledovať, že nemáme tie vzory, ale neznamená, že sa prestaneme usilovať o umenie vedomého vzťahu. We've done this for at least 70 years. There's some principles that are emerging. Toto sme už, o toto sa usilujeme aspoň 70 rokov a začínajú sa nám tak objavovať určité základné rysy, základné princípy. So, I want to share with you some principles I discovered in this self-tutoring journey, which is now what I'm teaching. Takže by som rád s vami zdieľal tieto niektoré z týchto základných princípov, ktoré som postupne objavil a ktoré aj učím. In spite of all our uniqueness, we are still human beings, and there's some principles not only about how we are, but there's some principles about how we want to be. Napriek tej skutočne jedinečnosti, akým sme rôzni, tak sme všetci ľudské bytosti a sme všetci usilujúci o to, ako by sme chceli vyzerať, akými by sme chceli byť. We also develop some rituals for upgrading relationship. A takisto sme vyvinuli určité rituály, akým spôsobom sa dá ľudský vzťah zlepšiť. And I want to share them with you. And maybe do something about it later. Chcel by som tie rituály s vami zdieľať a možno s tým aj niečo urobiť. But to understand me, you have to join me for a moment. In this context, we don't look at difficulties and challenges and crises as pathology to fix back to normalcy, because we don't believe in normalcy. A na to, aby sme sa mohli na túto cestu spoločne vydať, tak by som vás chcel poprosiť, aby ste sa pridali ku mne v tom, ako berieme túto cestu. Že to nie je pre nás ako problém, ktorý treba prekonať, ale je to ako príležitosť na to, aby sme vyvinuli niečo nové. And I defined in the seminar before lunch overcoming reaction to children, the healthy human soul is not the soul that is striving to be normal. The healthy human soul is a soul that is striving to evolve further. Stagnation is sickness. Development is healthy. Tak ako som vlastne predoslal na tom seminári dnes ráno, tak by som to chcel aj teraz zdôrazniť, že zdravá ľudská duša nie je tá, ktorá je normálna, ale tá, ktorá sa usiluje neustále vyvíjať ďalej. There was a time when to develop spiritually and to transform yourself and to reach enlightenment and initiation, we would go to very special isolated places to do some spiritual training there. Boli také časy, keď človek, keď chcel dosiahnuť osvietenie alebo špeciálny rozvoj v duchovných schopnostiach, potreboval sa dostaviť na určité špeciálne miesta a podstúpiť určité špeciálne tréningy. And we had great teachers initiated who were guiding us in the art of spiritual development. A tam sa vlastne nachádzali veľkí učitelia, ktorí nás sprevádzali na tejto ceste duchovným rozvojom. And our libraries are still full with what these people wrote and said. A naše knižnice sú stále plné tým toho, čo tí ľudia napísali a povedali. I don't know anybody who improves the relationship reading books. Ale zároveň nepoznám nikoho, kto by si zlepšil vzťah tým, že si vlastne prečítal niečo z knihy. Now these great teachers are either dead prophets or false prophets. Teraz naši učitelia sú buď mŕtvi alebo falošní. Well, these mystery centers are now just archaeological ruins. A tieto centra mystérií sú už len archeologickými ruinami. Did you go to Ephesus, Tomáš? Tomáš, bol si v Efeze? Is it still in good shape or is it ruins? Vyzerá to dobre, alebo už to ruiny? It's ruins, yeah. It's ruins. It was one of the most important initiation center in the world in Ephesus, West Turkey. It's just archaeology now. Efezus bolo vlastne jedno z najdôležitejších centier zasvetenia v Turecku a v súčasnosti sú z toho už len ruiny. So
what do we do? Do we not have opportunities for spiritual development and initiation anymore? A teda čo s tým? Už teraz preto, že sú to ruiny, už nemáme príležitosť, aby sme boli zasvetení? Did the gods abandon us and left us alone on this spaceship called planet Earth? Už nás tí bohovia opustili a nechali nás samých na tejto planéte Zem? No. The same process of initiation, which people went to great teachers and mystery centers, they are now in your kitchen, they are in your bedroom, they are at home, in your relationship. Yehuda hovorí, že to ten istý spôsob zasvetenia, to, tá iniciácia, ktorá sa kedysi diala v tých, na tých špeciálnych miestach, napríklad v Efeze, sa teraz v súčasnosti deje vo vašich kuchyniach, vo vašich spálniach. So, I want to introduce to you, it's time I introduce to you, my guru and trainer and mystery center for initiation that God gave me. Takže teraz nastal ten správny moment, aby som vám predstavil svojho učiteľa, svojho gurua, svojho trénera, ktorého mi Boh poslal. It's me, Ruska. It's my wife. She's my initiator. Je to moja manželka, ktorá je mojim zasvedcovačom. And the second one is Janka. She is my closest colleague. She is my initiator. A druhým je Janka, moja kolegyňa, ktorá je druhým trénerom. It's all here. And your son, of course. And my son, of course. Very good trainer. Sure, my three sons, yes. Moji traja synovia sú mojimi dobrými trénermi. So I take all these problems and crises and confusion and failures as opportunities for personal initiation. A preto ja beriem všetky tieto krízy a problémy a ťažkosti vo vzťahu ako príležitosť na osobný rozvoj. I hear the spiritual world saying, you want to meet spiritual beings? You want to be intimate with angels and archangels? You want to meet the spiritual spheres? You want to enter the spiritual world? Pass through this one. This is a spiritual being. And if you are successful with this one, we would be interested in you, but not before. Tak počujem, ako mi tam šepkajú z toho duchovného sveta, že chceš sa ty stretnúť s anielmi, chceš spoznať duchovné bytosti, chceš vedieť, ako to tam majú v tých svetoch duchovných, aké to tam je, tak v tom prípade musíš prejsť cez túto duchovnú bytosť, teda myslí svoju manželku, lebo ona je tiež duchovná bytosť, ktorá ťa môže previesť tým duchovným svetom. So, let me give you some 15 commandments for the art of conscious relationship with initiation. 15. At least. It's growing. It's growing all the time. It was 7 before. Yeah. Tak, Yehudov zoznam tých commandments. Teraz mi to vypadlo. Divine Prikázanie. Order. I know, but we have... The 10 commandments. Prikázanie. How do you say 10 commandments in Slovakia? Prikázanie. You know, Cyril and Methodius, they translated it to all church Slovak. Janka má niečo so zvukom, tak ju nepočujem dobre, ale predpokladám, že to je 10 prikázaní, hej? OK. So, Yehuda vymyslel 15 prikázaní pre vedomý vzťah. Predtým ich bolo 7, každý raz mu to narastie. Moses brought them from Mount Sinai. I found them here. Mojžiš priniesol tie prikázania z hory Sinai a ja som ich našiel tu. Mount Sinai came to me. Vyzerá, že toto je nejaká hora. What a luxury. I've got it at home. Private Mount Sinai. Má doma súkromnú horu Sinai. Okay, here's one of them. My partner, she's got her own center. I am not the center of the universe. It's difficult to accept it. But the community of people is bigger than me, myself and I. I have a center and she also has a center. What to do? Moja manželka má svoje centrum. Je ťažké akceptovať, že je niečo viac ako komunita. Ja sám sebe som si centrum. Je ťažké si akceptovať, že aj moja manželka má svoje centrum, ale čo s tým? Sounds simple intellectually, yes? Intelektuálne to znie ako, že to je jasná vec. It's not simple when you try to do it.
Ale vôbec to nie je tak jednoduché, keď sa o to pokúšate. Look at us. It seems like the closer we come to each other, the more we see each other, yes? Vyzerá to tak, že čím bližšie ideme k sebe, tým sa viacej poznávame. No, je to tak? It's an illusion. A zároveň to je ilúzia. To understand Mira's experience of you, I actually have to join there and look at you from her point of view. Na to, aby som porozumel Mirinu skúsenosť s vami, potrebujem sa k nej pridať a by som sa mohol pozerať na svet z jej uhla pohľadu. Because nearly everything that we experience have different meaning for her and for me. And she has as much right to create meaning out of experience as I do. And very often it's not the same meaning. What to do? Lebo takmer väčšinu času jej význam toho, čo zažíva, je úplne iný ako môj a ona má právo dávať význam tej svojej skúsenosti rovnako ako ja. Relationship is no longer a circle with a center. Vzťah už nie je kruh s centrom. This geometry is old school. Táto geometria to je súčasťou starej školy. You know, a circle's got one center in geometry. Viete, že v geometrii ten kruh má jedno centrum. No, this is ellipsa. Toto je ellipsa. An ellipsa has got two centers. That's how it is. Ellipsa má dve centra a tak to je. And to start with, one center doesn't know about the other. It takes a special operation to see reality from the other center point of view. It's called empathy. Teda keď chceme začať to robiť vedome, tak musíme si najprv uvedomiť, že tá elipsa má dve centra a že vlastne o tom druhom centre normálne bežne nič neviete. Čiže keď sa chcete o tom druhom centre niečo dozvedieť, tak to je to, čo voláme empatia. It is the longest distance in the world. A zároveň vzdialenosť medzi týmito dvoma centrami je tá najdlhšia vzdialenosť vo svete. You think the North Pole from the South Pole is the longest distance? It's not. Myslíte si, že od severného do južného pólu je ďaleko? Tak to teda nie. I'll show you the longest distance in the world. Ukážem vám najväčšiu vzdialenosť vo svete. Moving from looking at her from my point of view to looking at me from her point of view. That's the longest distance. Najväčšia vzdialenosť je, keď sa mám presunúť z môjho uhla pohľadu, keď sa na ňu pozerám, na to, aby som rozumel tomu, ako sa ona pozerá na mňa zo svojho uhla pohľadu. And we've been together for 8 years. A my už spolu žijeme 8 rokov. And we are still working on it. A furt na to makáme. I think successfully, but because we do it every day. Zdá sa mi, že na tom pracujeme úspešne, pretože na tom pracujeme každý deň. So that's rule number one. Your partner is a center for themselves. Just like you are a center for yourself. And to see reality from their point of view is a conscious effort. It doesn't fall from the trees. Takže teda to pravidlo alebo prikázanie číslo jedna je, že váš partner má svoj vlastný stred, tak ako vy máte svoj vlastný stred. A aby ste sa pozreli na svet skrz jeho uhol pohľadu, na to potrebujete vedomé sa o to usilovať. Rule number two, very difficult to accept. Pravidlo alebo prikázanie číslo dva sa takisto veľmi ťažko akceptuje. I don't know anybody who is completely successful in it. A nepoznám nikoho, kto je v tomto smere úplne úspešný. You cannot change anybody else. Nikoho nemôžete zmeniť. Just forget it. Proste zabudnite. And the sooner you realize that you cannot change anybody else, the longer you will live. Čím skôr si uvedomíte, že nikoho nezmeníte, tak tým si významne predĺžite svoj život. Honestly, most of us, if we got 20 euro for every hour we spent trying to change somebody else, we will all have an extra house now. Keby sme od niekoho dostali 20 euro za každú hodinu, ktorej sa pokúšame niekoho zmeniť, už by sme mali ďalší dom. A total waste of time. Úplne zbytočné. You try to change somebody else, you start a war. Pokúšate sa niekoho zmeniť, začnete vojnu. Already age 9 is too late to change people from outside. Už aj v 9 rokoch je veľmi neskoro, aby ste sa pokúšali človeka zvonku zmeniť. Age 15 to 18 you try to change the teenagers, you just in a battlefield. K
keď sa vo veku 15-18 rokoch toho, keď sa pokúšate toho mladého človeka zmeniť, tak už ste na vojnovom poli. You try to change adults, it's a war. A je úplná vojna, ako náhle sa pokúšate zmeniť dospelú osobu. Every time you try to change somebody else, you start a war. Takže kedykoľvek sa pokúšate zmeniť niekoho iného, začínate vojnu. I know, I come from Israel. Ja pochádzam z Izraela, takže to poznám. 100 years. The Jews tried to change the Palestinians to be camels in the desert, and the Palestinians tried to change the Jews into fish in the Mediterranean, and it doesn't work. Židia sa pokúšajú zmeniť Palestínčanov, aby sa premenili na ťavy v púšti, a Palestínčania sa pokúšajú zmeniť Izraelčanov, aby sa premenili na ryby v mori, ale nefunguje to ani na jednej strane. No. We are at war for 100 years because we don't accept that we live here together. Sme v neustálej vojne preto, lebo neakceptujeme, že musíme žiť spolu. Friends, people don't change because you want them to change. They change when they decide to change, and even then it's very difficult and hard work to change. Ľudia sa menia iba v tom momente, keď sa rozhodnú meniť. A je to veľmi ťažké uznať, ale inak sa nemenia. I saw people working like they can change other people. They're aging at a speed that is scary. Videl som zo pár ľudí, ktorí sa pokúšali meniť iných ľudí, a to im spôsobovalo stárnutie veľmi významného druhu. I saw Mira trying to do it for 3 years. It nearly killed her. Videl som, ako Mira sa o to pokúšala 3 roky, takmer ju to zabilo. She was a personalist in a Waldorf school. And this was not working. Mm-hmm. Pokúšala sa to v pozícii personalistu na Waldorfskej škole a nefungovalo to. Good people, special people, but they only change when they want to change, not when somebody else wanted to change. That's how it is. Mm-hmm. Čiže ľudia, ktorí tam pracovali, sú špeciálni a dobrí ľudia, ale majú právo sa meniť až vtedy, keď sa oni chcú meniť. I have easy life. Ja mám jednoduchý život. I only work with people who want to change. Pracujem s ľuďmi, ktorí sa chcú meniť. And even then they have to make a wish about the change. I don't change anything until they tell me in what direction they want to change. A v rámci toho procesu pracujem s nimi v tom zmysle, že oni mi povedia svoje želanie, že akým spôsobom, akou cestou, ktorým smerom sa chcú meniť, a ja im pomáham, aby to naplnili. In the middle of the architecture of a psychophonetic session, there is a wish. And the wish is coming genuinely and authentically from the client. And at that moment, the client becomes a director, and everything else is to serve that wish. They want to change, I can help them. I cannot make them want to change. Uprostred architektúry toho sedenia, psychofonetického sedenia, stojí totiž to želanie. A to želanie vlastne prichádza autenticky a originálne od klienta. Nikdy mu nepodsúvame nejaké želanie. So let's stop here. A ten klient nám potom vlastne v tom želaní vyjadrí, akým smerom, akým spôsobom a ako presne sa chce zmeniť. A to je pre mňa ten signál, to vedenie, a ja mu od toho momentu pomáham ho naplniť. Let's stop for a moment. Takže poďme sa teraz na chvíľku zastaviť. Close your eyes, all of you. Všetci si zavrite oči. If you want. Teda, ak chcete. And remember, trying to change your partner, trying to change your children, trying to change anything when they don't want to change. Remember. Spomente si na moment, kedy ste sa pokúšali zmeniť svojho partnera alebo svoje dieťa v takom zmysle, že vy ste sa pokúšali ho zmeniť, ale on nechcel. How does it feel? Aký je to pocit? And how successful that is. A ako je to úspešné? I'm not even talking about trying to change your parents, which is a complete disaster. Trying to change your partner. Ani nehovorím o to, pokúse zmeniť vašich rodičov, čo je úplná katastrofa, ale keď sa vlastne pokúšate zmeniť svojho partnera napríklad. It is a total waste of time. To je úplná strata času. If you take one thing from this seminar, take this.
Observe yourself trying to change your partner and just stop it. Ak by ste si mali zobrať len jednu jedinú vec z tohto semináru, tak by to mohla byť táto vec, že ako náhle sa prichytíte pri tom, že máte tendenciu, chuť alebo potrebu zmeniť svojho partnera, tak sa zastavte. They are not in the world to be what you want them to be. Lebo oni nie sú na tomto svete na to, aby boli tým, kým chcete vy, aby boli. In the world to be themselves and to change in their way. Lebo oni sú vo svete na to, aby boli sami sebou a aby sa menili svojim vlastným spôsobom. If you adopt that, you will live much longer. Ak sa vám podarí toto zvnútorniť, tak budete dlhšie žiť. And healthier. A budete zdravší. Now, what if you cannot live with them if they don't change? A čo v takom prípade, že to už pre vás prestane byť možným byť s nimi ďalej, ak sa oni nezmenia? Don't live with them. Nežite s nimi. If you don't love a man or a woman strong enough to accept them as they are, you're in the wrong relationship. Ak nemáte dostatočne silnú lásku, aby ste akceptovali muža alebo ženu takú, takého, aký sú, tak s nimi nežite. And from time to time, in the middle of a crisis situation with a couple, I have to put truth on the table and ask her, if he will not change, do you still want to be there? If she will not change, do you still want to be there? And if the answer is no, I say, you're wasting time. Čas od času, uprostred manželskej krízy, teda keď príde ten pár ku mne s tým, že majú manželskú krízu, tak musím dať na stôl, vyložiť na stôl tú pravdu. A spýtať sa jej, keď by sa nič nestalo, keby sa nezmenil, aj tak by si s ním chcela zostať? A spýtam sa manžela, že keby sa ona nezmenila, aj tak by si s ním chcel zostať? It's a dangerous ako question náhle, to ask. Ako náhle povedia nie. But I'm telling you. I'm telling you now if okay, you... Okay, I still need to finish. Ako náhle povedia nie, tak poviem, že ale ty teraz míňaš svoj vlastný čas. Third point. Tretí bod. Needs must be negotiated. Vzájomné alebo potreby musia byť vzájomne dohodnuté. You cannot assume that the other person is there to fulfill your needs. Pretože vy nemôžete predpokladať, že ten druhý človek je tu preto, aby naplnil vaše potreby. And you cannot assume that they know what you need. A zároveň ani nemôžete predpokladať, že viete, čo sú, že on vie, čo sú vaše potreby. Okay, they had relationship before. That doesn't mean that you are the same person as the last partner. And it doesn't mean that you, because you had a relationship before, you know what they need. Every meeting you have to negotiate the needs on all levels. Je naivné predpokladať, že keďže mali predtým nejakých partnerov, tak poznajú vaše potreby a takisto vy nemôžete predpokladať, že keďže ste predtým mali nejaký vzťah, tak poznáte potreby svojej partnerky. Všetky potreby musia byť vyjednané, dohodnuté. Your partner is not your service department. Váš partner nie je servisné stredisko. You are not the service department of your partner. Ani vy nie ste dodávateľom potrieb vašeho partnera. It's not like you bought it in Lidl and you return it if it doesn't fulfill your needs because you have a receipt. Nie je to tak, že by ste mohli vrátiť partnera, keď nenapĺňa vaše potreby v Lidli, pretože máte od toho bločik. People are not the response to your shopping list of what you want. Ľudia nie sú tu na to, aby vyhoveli vašemu nákupnému zoznamu vašich potrieb. And needs must be negotiated. Potreby musia byť vyjednané. Again and again and again. Znovu, znovu a znovu. For instance, a woman is not the same woman before she gave birth and afterwards. You have to renegotiate everything. Napríklad, žena po pôrode už nie je tou istou ženou ako predtým. Všetko musí byť nanovo vyjednané. A man is not the same man when he's successful in business or when he's lost his income. Everything has to be renegotiated.
Takisto muž nie je tým istým mužom, keď bol úspešný vo svojom podnikaní, alebo keď stratil svoje podnikanie. Všetko musí byť na novo vyjednané. And you may have a beautiful honeymoon in your mid-20s when you got together, but 10 years later everything changed. It has to be renegotiated. Mohli ste mať bohovské medové týždne, keď ste sa stretli vo svojom 20. roku života, ale po 10 rokoch následne už ste úplne iní ľudia, tak všetko musí byť na novo vyjednané. Life conditions, lifestyle, culture, privacy, boundaries, sexual needs, all have to be negotiated. Životné podmienky, životný štýl, sexuálne potreby. Všetko, čo potrebujeme, musíme na novo vyjednať. We have to tell men that by the time a woman crossed the age 33 and very often long before, her body is her soul. Even if you could treat a body like a body in the early 20s or mid-20s, forget about it. From the 30s onwards, a woman's body is a woman's soul. You touch a body, you touch a soul. Please act accordingly. Muži by mali vedieť, že najneskôr po roku 33, potom, keď žena prekročí tento vek a pravdepodobne už aj skôr, jej telo sa stáva dušou. Možno sa môžete správať k ženskému telu ako k telu, keď mám okolo 20-ky, ale po 30-ke to už rozhodne nejde. Musíte vedieť, že vaša žena, keď sa jej dotýkate jej tela, tak sa dotýkate jej duše. The door changed to the same room. Tie dvere, ktoré viedli do tej miestnosti, sa zmenili. The main door for her sexuality shifted. It's not in the heart. Do you qualify to enter from there? Tie dvere ku jej sexualite sa zmenili. Už teraz sú vedú od srdca. Cítite sa dostatočne kvalifikovaní, aby ste tadiaľ vošli? Okay. Needs must be negotiated. Point four. Takže potreby musia byť vyjednané. To je štvrtý bod. We react to each other all the time. My na seba neustále reagujeme. You come close to somebody that you're very attracted to. Prídete bližšie k niekomu, voči komu cítite veľkú príťažlivosť. The law of attractions are very powerful. Tie zákonitosti príťažlivosti sú veľmi silné. And then you come so close you don't see them anymore. A potom prídete k ním tak blízko, že už ich vlastne ani nemôžete vidieť. Closeness can destroy attraction. Tá prílišná blízkosť môže úplne zlikvidovať príťažlivosť. If you're not careful. Ak nie ste dostatočne opatrní. It doesn't have to, but it tends to happen. Nemusí sa to tak stať, ale stáva sa to pomerne často. Mainly because you come so close to each other, you press all the buttons inside because you live underneath the skin and they live underneath your skin. All the buttons would be pressed. A hlavný dôvod, prečo sa toto stáva, je, že keď sa dostanete takto blízko k sebe, že sa vlastne dostanete pod kožu jeden druhému, tak máte príležitosť postlačať všetky tie gombíky, na ktoré dočiahnete. Reactions are the absolute opposite of relationship. Reakcia je úplným opakom vzťahu. Reactions are only appropriate when you fight people. Reakcie sú na mieste iba vtedy, keď ste v súboji s niekým. You get into reaction, defensive, aggressive, repetitive reactions. It wasn't the war before the reaction, it becomes a war after the reaction. Keď sa dostanete do reakcie, či už je to defensive, repetitive, je to obranná alebo opakovaná alebo agresívna reakcia, tak ten vzťah už nie je ako býval. The most effective way to destroy beautiful relationship is reaction. Reakcia je najefektívnejší spôsob, ako zlikvidovať aj ten najláskavejší vzťah. And people's crime is that they're there. If somebody else would be there, they'll be the criminal.
we assume that the person close to us is the source of our reaction, but it's not. The reaction always comes from us inside, as I said in the previous seminar. Uh-huh. A ten zločin, ktorý ľudia spáchali, je to, že proste sú tam, sú blízko pri vás a vyzerá to, že sú vlastne zdrojom vašej reakcie, ale tak to nie je. Ten zdroj je vnútri vo vás, tak ako som to popísal v predchádzajúcom bloku. So we have to stop and look inside to overcome reaction, not look outside and trying to change somebody else. Takže to, čo musíme urobiť, je, že sa potrebujeme zastaviť a pozrieť sa do nášho vnútra, a nie tam vonku. Friends, you want to have a relationship, you want to keep the relationship that you have, you have to stop and look at your reactions. There's no chance otherwise. Priatelia, ak chcete si udržať vzťah, ak ho chcete skutočne mať, tak sa potom budete musieť zastaviť a pozrieť sa na seba v momente, keď ste v reakcii. Inak sa vám nepodarí vzťah udržať. Next, we project all the time. We make people into something that they are not, just because what they remind us of unconsciously. Priatelia, my máme schopnosť projekcie a to robíme neustále. My vlastne neustále na našich blízkych niečo projektujeme iba preto, lebo nám niečo pripomínajú. Niečo, čo je v našom nevedomí. Because of this. Ah, you got matrioška. Kvôli tomuto. Matrioška. Matrioška. We pretend to have adults to adult relationship. My sa tak tvárime, že máme vzťah, že dospelý voči dospelému. But we may be actually reacting from age 15 or 5 and we don't even know it. Closer. Ale možno, že naša reakcia pochádza z veku, keď sme boli 15, ani o tom, keď sme mali 15, ani o tom nevieme. I know it's very disturbing, but that's a fact. Every woman becomes on some level my mother. And every man becomes on some level my father, and there's nothing you can do about it. It's a starting point. A viem, že to tak trošku vyrušuje človeka, ale musíme si uznať, že každá žena sa v určitom momente pre mňa stáva matkou a každý muž sa v určitom momente pre mňa stáva otcom a nedá sa s tým nič urobiť. But they're not your mother. They're not your father. A zároveň vieme, že nie sú našimi rodičmi. But unconsciously we treat them like they are. Ale nevedome ich sa voči ním tak správame. That's what we do. That's normal. Normal is not very healthy. A tak toto je, tak toto robíme. Je to normálne, ale normálne nie je veľmi zdravé. We have to catch our projection. Musíme zachytiť naše projekcie. The projections come with unrealistic expectations. Pretože projekcie zároveň prichádzajú s nereálnymi očakávaniami. Unrealistic expectations are bound to lead to disappointments. Nerealistické očakávania vedú k sklamaniam. But why we are disappointed? We're disappointed because we expected something that wasn't there. A prečo sme sklamaní? Preto, lebo sme očakávali niečo, čo tam ale nebolo. Let's take a moment and remember. What do we make of our partners? Zoberme si chvíľku a skúsme si spomenúť, čo robíme z našich partnerov. And it's not in the contract. They never promised to be that. A zároveň to nie je súčasťou dohody. Oni to nikdy nesľúbili, že týmto budú. Most of our expectations from our partners are completely unrealistic. Väčšina očakávaní, ktoré máme na svojich partnerov, sú úplne nerealistické. Just make the list of what you want from your man. And make the list of what you want from your woman. And read this list and you'll realize it's ridiculous. Keď si urobíte zoznam očakávaní, čo tak čakáte od svojho partnera, tak si, keď si to prečítate potom, tak si môžete uvedomiť, že to vlastne väčšina toho nie je vôbec realistická. The inner children are involved in intimate relationship. If you don't take care of them, they create chaos in the relationship. Vnútorné deti sú do toho vzťahu zakomponované a keď sa nepostaráme o svoje vnútorné deti, tak vlastne vytvoria v tom našom vzťahu chaos. Point 7. Ďalší bod. The health and well-being and happiness of your partner
become the health and the well-being and the happiness of you. Zdravie a šťastie vašeho partnera sa stáva zdravím a šťastím vás. Your partner becomes your business. Váš partner sa stáva vašou záležitosťou. You're not responsible for them, but you are the closest friend. And you cannot be completely happy if they're not. That's how it is. Nie ste za nich zodpovední, ale sú vašimi blízkymi priateľmi a už sa nedá byť šťastný, keď oni nie sú. You're my business. You're my business. You're my business too. That's the deal. Si mojou záležitosťou a tak toto je. To je dohoda. Then you become a family. When you accept that. Keď toto akceptujete, tak sa stávate rodinou. The next point is people are not commodities. You cannot buy them and own them. Ďalším bodom je, že ľudia nie sú majetok, nie sú komodita. Nemôžete si ich kúpiť a vlastniť. How many cows and camels did I pay for you? Maybe I forgot. Yehuda sa ma pýta, že koľko kráv a tiav musel za mňa zaplatiť, keď si ma bral, že na to zabudol. There were a few horses, I remember. Ešte nejaké kone si tam pamätá? I cannot buy her. Ona sa nedá kúpiť. I cannot have her. Ani ju nemôžem vlastniť. You cannot have a woman. You cannot have a man. Nemôžeš mať ženu, nemôžeš vlastniť muža. They're not haveable. Nie sú vlastniteľní. This is over. There were slaves that you could own. This is over. Kedy si bolo možné vlastniť otrokov, už sa to nedá. So possession is very, very old school of relationship. To také ako possession. Having. Your mind. Áno. Majetníctvo je vlastne veľmi taká stará škola. And jealousy is a serious mental health issue. A žiarlivosť je skutočne veľká veľký mentálny problém. I know it's normal. Hoci viem, že to je normálne. But it's sick. Ale je to chore. Jealousy is sick. Žiarlivosť je chorá. It comes from the assumption we can have people. No, we can't. Žiarlivosť pochádza z toho predpokladu, že môžeme ľudí vlastniť, ale nemôžeme. Difficult to accept, eh? Ťažko sa akceptuje však. But we are not commodities. Nobody can have me. Nie sme produkty, nemôžu nás vlastniť. And she is not commodity. I cannot have her. Ani moja manželka nie je produkt, nemôžem ju vlastniť. It's a privilege to live with her. It's a privilege she chose to be with me. I cannot have her. Je to, beriem to ako privilégium, že sa rozhodla byť so mnou, že sme spolu, ale nemôžeme sa vlastniť. Next, love is not just feelings. Ďalší bod, láska nie je len pocit. If love is just feelings, it's as stable as branches in the wind. Ak by bola láska iba pocitom, tak by to bolo stabilné tak, ako vetvička vo vetre. You cannot build anything just on feelings. Nič sa na pocitoch nedá postaviť. Nobody feels the same before breakfast as after breakfast. Nikto sa necíti rovnako pred raňajkami a po raňajkách. Nobody feels the same when you're tired and when you're fresh. Nikto sa necíti rovnako, keď je unavený a keď je čerstvý. Nobody feels the same when you are 20s as when you are 60s. Keď vy máte 20 rokov a keď máte 60 rokov. Feelings is not everything. Pocity nie sú všetko. Sexual attraction is not everything. Sexuálna príťažlivosť nie je všetko. Of course, when we fall in love, it is everything. A samozrejme, že sa to zdá, že keď sa zamilujeme, že to je všetkým. But to create relationship, love is required and love is not just feelings. Ale na to, aby sme vytvorili vzťah, na to potrebujeme tú lásku, avšak láska nie je všetkým. Love is also a choice. Pretože láska je voľba. Yes, I can choose to love you. Áno, môžem sa rozhodnúť milovať ťa. And this is stronger and more stable than the ups and downs of my emotionality. A to je silnejšie a mocnejšie ako to tie vlny mojej emocionality. Cannot make decisions on the basis of feelings. Na základe pocitov nie som schopný spraviť žiadne rozhodnutia. They will change tomorrow, the feelings, but the decision is from another level.
pretože tie pocity sa zmenia do zajtra, ale tie rozhodnutia, tie robíme z inej úrovne. I challenge us all that love is a choice. Ja tak vyzývam naše duše v tom zmysle, že predkladám možnosť, že láska je voľba. I trust my relationship with this woman not because I will always feel fantastic, and if I don't, I go. Ja dôverujem nášmu vzťahu s touto ženou, pretože si myslím, že to je fantastické a že keď to prestane byť fantastické, tak odídem. No, I trust my relationship with this woman because I trust my love. And it does not depend on the ups and downs of my emotionality. It's a choice. A dôverujem tejto žene preto, lebo dôverujem svojej láske. A nie závislá od tých stúpaní a klesaní emocionality. Láska je voľba. Stay with this for a moment. Skúste pri tomto zostať chvíľočku. We can choose to love. Môžeme sa rozhodnúť milovať. And it's much stronger and stable than relationship, than feelings. A to je o mnoho silnejšie a stabilnejšie ako len pocity. I don't want to philosophize about love now, but I leave it for your imagination. What does it mean to still love someone when you don't feel very loving? Nechcem teraz o tom veľmi filozofovať, ale už len skúsme si predstaviť, aké to môže byť zostať milovať niekoho, keď nemáš zrovna v tomto momente taký super pocit zamilovanosti. And worse, what does it mean to stay loving when they cannot be loving? A ešte horšie, taká výzva, čo to znamená zostať milujúcim v tom momente, keď oni nemôžu milovať, nie sú schopní cítiť lásku. I married a very fiery woman. I'm not telling you who she is. Oženil som sa s veľmi ohnivou ženou a nebudem vám ju predstavovať. And she married a very fiery man. I won't tell you who it is. Ona sa vydala za veľmi ohnivého muža, ani toho nebudem teraz predstavovať. You think every time we react to each other, we change our mind about our love? No. We wouldn't be there together for 8 years if we did that. Myslíte si, že kedykoľvek máme reakcie jeden na druhého, tak spochybňujeme našu lásku? To teda nie, lebo to už by sme neboli spolu 8 rokov. Love is a choice. Láska je voľba. Another point about love is that love is a garden. A ďalším bodom ohľadom lásky je taký pohľad na to, že láska je záhradka. Even if you buy a house with a beautiful garden, it's a gift, it's a starting point. And people make the garden very beautiful when they sell you a house. But if you don't take care of this garden, it'll be chaos very shortly. Keď si kúpite dom so záhradkou, tak väčšinou tá záhradka vyzerá veľmi pekne, pretože keď sa vám pokúšajú predať dom, tak sa určite o tú záhradku predtým postarali. Ale keď sa vy nebudete starať o tú záhradku, tak čoskoro sa v nej objaví veľký chaos. Because you cannot have a relationship. You can only do a relationship. Vzťah nemôžete vlastniť, ale môžete ho robiť. Let's talk about walking in the forest. Poďme sa porozprávať o prechádzke v lese. Can you have a walk in the forest? Môžete mať prechádzku v lese? Can you go and buy it in the supermarket? A walk in the forest? Dá sa prechádzka v lese kúpiť? No, you have to walk it. You have a walk in the forest when you walk it. You cannot buy it. Môžete mať prechádzku v lese tým, že to urobíte, že pôjdete a budete kráčať. Nedá sa kúpiť. It is something to do. Je to niečo, čo treba robiť. It's not an object to have. I have a relationship. No, you have nothing. Nie je to objekt, ktorý môžete vlastniť. Nie, nemáte nič. You can do relationship. Môžete robiť vzťah. And you have to do it every day if you're serious about it. A ak ste, a keď to beriete vážne, tak ten vzťah musíte robiť každý deň. The next point is for somebody to enter relationship with you, it's incredible risk on their part. Ďalším bodom je, že keď niekto vstúpi do vzťahu s vami, tak berie na seba riziko. You know what a risk it is to enter relationship with you? Viete, aké je to riziko vstúpiť do vzťahu s vami? Do they know what they're doing? Do they know the risk they're taking? Are you a safe person? Are you a stable person? Are you going to be tomorrow what you are today? What a risk it is to enter a relationship with you.
ste vy vhodný kandidát na vzťah, ste dostatočne stabilný, viete, aké riziko na seba berú, budete zajtra taká istá, ako ste boli včera? At least once a week I say to my woman, I can't believe that you married me. Me? Aspoň raz do týždňa. What a courageous woman to marry me. Aspoň raz do týždňa poviem svojej manželke, nemôžem tomu uveriť, že si ma zobrala, mňa. Ty musíš byť veľmi odvážna žena, že si ma zobrala. Your partners are heroes to take that risk. Vaši partneri sú hrdinami, že zariskovali a zobrali si vás. I jumped a few times from an aeroplane when I was a parachutist. That's not a risk. A risk is to enter a relationship. That's a risk. So párkrát som vyskočil s padákom z lietadla a to nie je žiadne riziko oproti tomu, keď vstúpite do vzťahu. You should feel honored and privileged and very lucky that someone that you are attracted to decided to give you a chance and take that risk. You should admire them for that risk. Mali by ste sa cítiť poctení a mali by ste ich obdivovať za to, že sa rozhodli zariskovať a vstúpiť do vzťahu s vami. But they also have to appreciate you for taking that risk. It's go both ways. Takisto oni by mali oceniť vás za to, že ste zariskovali, lebo to je obojstranná cesta. They didn't pick you from a tree. You made a choice. Oni si vás nepozbierali zo stromu, urobili ste voľbu. They made a choice. Oni urobili voľbu. And you made a choice. And so it is an honor to be intimate with another human being. We should never forget that. Je to podsta byť intimne spojený s inou ľudskou bytosťou. Nemali by ste na to zabúdať. There's at least 2 billion viable men and 2 billion viable women in the world, and they chose you. Je aspoň 2 miliardy dostupných ľudí na svete a oni si vybrali vás. Next point. End of relationship is not the end of life. Ďalším bodom je uvedomenie si, že koniec vzťahu nie je koniec života. If you enter and stay in a relationship and you lose all self-image that is independent and you lose all image of life that is not dependent on this relationship and you make this relationship your lifeboat and without it you will sink and die, you are not in a good relationship. Ak urobíte z toho vzťahu takú záchrannú loď, že ak ten vzťah stratíte, tak vlastne stratíte všetko, celý svoj sebaobraz, celého seba, tak v tom prípade nie ste v tom správnom vzťahu. You lose your unique individuality, which is what created the relationship, into some common soup. You lose yourself. Why do you expect her to still be attracted to you? Ak človek stratí svoju individualitu tým, že vstúpi do vzťahu, tým, že sa vlastne ponorí do nejakej spoločnej polievky, tak potom čo očakávate od toho druhého, že vo vzťahu ku komu bude, keď človek nebude si držať svoju vlastnú individualitu? Woman, he fell in love with you. When you were independent, individual, visible, that's where he was attracted to you. Then you get together with him, sacrifice everything, losing your unique taste, losing your choices, losing who you are, everything for him. Don't be surprised if after a while he doesn't see you anymore because you disappear. Keď ste vstúpili do vzťahu s mužom a stratíte sa v tom, stratíte svoju vlastnú individualitu, svoju jedinečnosť, tak potom nebuďte prekvapení, že ten muž prestane byť priťahovaný k vám, lebo už nemá byť priťahovaný ku komu. It was being separate individuals that attracted us to each other. Predtým to boli dve oddelené individuality, ktoré sa navzájom priťahovali. It's called in physics fusion energy. A to sa vo fyzike volá energia fúzie. What one day will replace atomic bomb and atomic energy is fusion energy. To, čo jedného dňa nahradí atomickú energiu, je energia fúzie. You lose this individuality, it become fission energy. A keď človek stratí tú individualitu, tak to sa stane vlastne energiou, ktorá vás oddelí. And if you're an individual, you will survive without this relationship. Ak ste individuality, tak bez toho vzťahu určite prežijete. It is not acceptable and it's not workable
to become so dependent on a partner that you cannot imagine living without them. This is just not on. Toto nie je akceptovateľné, aby ste boli tak závislí od svojho partnera, že bez neho nemôžete žiť. To sa nedá. Then there's no choice, there's no freedom, you're in a prison. Potom tam nemáte žiadne voľby, ste vlastne vo väzení. Well, nobody likes to be in a prison, so you start to kick the walls. A nikto nie je rád vo väzení, tak začnete kopať do stien. No, there must be plan B. Musíte mať aj plán B. Even if you are in love with this man, you're in love with this woman, there must be plan B, because if it's not plan B, plan A becomes corrupt. Lebo ako náhle nemáte plán B, tak ten plán A nefunguje. A few words about conflict. Ešte zo pár slov o konflikte. A problem cannot be solved from the same level of consciousness that created it. Problém sa nedá vyriešiť z toho, z tej istej roviny vedomia, v ktorej bol vytvorený. A level of consciousness created a problem, you cannot solve it from the same level. Nejaká úroveň vedomia vytvorila problém, ale z toho istého vedomia sa ten istý problém vyriešiť nedá. Guess who said it originally? Hádajte, kto to povedal pôvodne. Albert Einstein. Albert Einstein povedal. You cannot solve a problem from the same level of awareness that's created it. You have to change. Že nemôžete vytvoriť problém z toho istého vedomia, v ktorom bol vytvorený. Človek sa musí zmeniť. And from time to time I'm sitting with a couple in a crisis and the time comes and I can get the sign and I say, guys, you as you are and you as you are, forget it. You cannot heal it. You cannot continue. You cannot do it. As you are. Takže keď som napríklad v nejakom poradenstve pre pár, tak čas od času si zoberiem slovo a poviem, priatelia, ty tak ako si a ty tak ako si v tomto momente vy to nedáte, to sa proste nedá, to nejde ďalej. Faulty program. Je to poškodený program. There will be no different data. Žiadne lepšie dáta z toho nedostanete. You have to change the program. Musíte zmeniť program. Because the problem cannot be solved from the same level of awareness that created it. Problém nemôže byť vytvorený z rovnakej vedomia, z akého bol vytvorený. So you as you are, you cannot do it. Ty taká, aká si, to nedáš. But if you want to change into your higher potential as a human being, and you want to change into your higher level of being a human being individually, then you will be different. And when you are different, maybe you can make it. Ale ak sa budeš chcieť zmeniť do svojho potenciálu, vyššieho potenciálu, a on, ak sa bude chcieť zmeniť do svojho vyššieho potenciálu, ak obaja narastiete, tak potom budete mať pravdepodobne iný pohľad na tú celú vec a tam sa to podľa mňa vyriešiť dá.